Viete čo? Čo chýba? Takto hore, odkiaľ som rodák z Kopaníc. Tam je asi, to je asi tisícročný problém s vodou. Proste tam, ja neviem, ten vodovod sa robí už zaprvé, dlho sa robí a dovážajú tam vodu v cisternách a to je podľa mňa, stojí to veľa peňazí a je to k ničomu. To, s tým by sa malo niečo robiť, ale tu dole taký problém není. To hovorím z tých kopcov, z tých Kopaníc, kde odtiaľ som, to je všetko. Kopanice ako také pána veľmi dobre poznám, takže je to časť Kopanice Dvomky. Je pravda, že zhruba pred 3-4 rokmi tam bol problém s vodou, nakoľko nám tam pribudli chalupári, ktorí sú napojení na obecný vodovod. Zhruba pred 2 rokmi sme tam doplňujúci zdroj vody spravili, ktorý je funkčný a už nejaké 2 roky sa tam nebola ani raz cisterna, takže v tejto lokalite je ako vodovo taký poriešený. Nevidím dôvod, je to, vlastne sme to spracovali alebo robili, napojili na jestujúci vodovod, tým pádom sa mohli pripájať aj ďalší obyvatelia. A vlastne, ako som už povedal, 2 roky tam bola poriešená táto voda a nie je problém či tejto časti obce s vodou ako časť Kopanice Dvomky, pretože je to doriešené, vypracovali sme projekt, následne sme požiadali environmentálny fond o dotáciu, ktorá nám bola schválená a následne sa to bolo urobené. Len je potrebné, tak ako sme im avizovali, tým všetkým ľuďom je potrebné podľa vzoru, ktorý majú, niektorí to už majú spravené, niektorí nemajú spravené, spraviť vodomerné šachty a následne budú im vlastne zamontované vodomery, pretože je to potrebné aj z nášho hľadiska, aby sme mali prehľad dookoľko. Pretože sú tie suchá, sú, to si musíme priznať, vieme, že aj okolité obce majú problémy s vodou pitnou ako takou a rieši sa to a je potrebné, aby v období sucha sa nepolievali záhrady, nenapúšťali bazény. My nemáme problém, pokiaľ sú dostatok pitnej vody, ale vravím, v tejto časti je, čo sa týka tohto poriešené. Skôr väčší problém máme s Banskou odrušou, hlavne s hornou časťou, kde je nedostatok vody a riešime to za súčinnosti Stredoslovenskej vodárenskej spoločnosti a Veoliev, pretože ono problém ako taký vodovod postaviť nie je. Len je problém, aby ste do toho vodovodu mali čo dať. Pretože sú tam viacero variant. Rozmýšľali sme predĺžiť vodovod ten, čo je vlastne z Dolných Hamrov. To som už raz aj vysvetloval. Ale najbližšie sa nám zdá, že dotiahnuť vodovod od Banskej Štiavnice, pretože Žarnovica ako taká je napájana zo skupinového vodovodu z Klakovskej doliny. A tam je nedostatok vody, pokiaľ vieme, Žarnovica má tiež nedostatok vody. Štiavnica je zásobovaná z Harmanca a tam by mal byť dostatok vody. Takže momentálne sa riešia projekty na ako dostať do tej Banskej odruše vodu a následne zásobovať túto lokalitu. Ale čo sa týka Kopaníc, časť Dvomky, momentálne, čo ja viem, tak je to bez problémov a vody je tam dostatok. Tento ani minulý rok tam nebola ani jedna cisterna. Mm-hmm. A dobre, pán možno je z Dvomok, ale nemyslel ako celok Kopanice v tej dolnej časti alebo centrálnej časti, tam je tiež? V tej dolnej časti ako dedina väčšinou tých domov funguje na systéme, že majú vlastné studne. Mm-hmm. Tam sme ani neriešili zatiaľ, ani neviem, že že by bola nejaká požiadavka? Určite požiadavka bude, lebo ten vývoj ako taký na Slovensku alebo celkové z globálneho oteplovania zistujeme, že spodné vody nám klesli zhruba o meter, čo je dosť, tomu sa to nezdá a vo výdatných suchách určite pociťujú toto aj všetci obyvatelia, ktorí fungujú na vlastných studniach, že tá voda nie je
Ale časti dediny zatiaľ sme neuvažovali na výstavbe verejného vodovodu, pretože tak, ako som povedal, najprv tú vodu nám musíte mať niekde. A treba si uvedomiť, tam Kopanice ani tak nie, ale hlavne Banská Hodruša, alebo celá obec Hodruša Hamre, ako taká, si treba uvedomiť, že je poddolovaná banskou činnosťou, kde všetka voda, ktorá vlastne je... Vy sa aj po, možno. A je vlastne... Baník ako taký nepotrebuje v bani vodu, tak je vlastne odkanalizovaná alebo odvedená prostredníctvom tzv. Dedičných štôlní. Je dedičná štôlňa a nová odvodňovacia štôlňa a tie vlastne odvodňujú celú obec spodné vody, ktoré sa dostávajú až vo navoznici do Hrona. Preto striktne vyžadujeme aj od obyvateľov, ktorí si chcú robiť studne, a riešia si studne, aby to riešili zmysel zákona, pretože vždy je problém v tom, že keď si navrtá alebo vykope studňu bez toho, aby obec nevydala alebo životné prostredie nevydalo stavebné povolenie, kde sa vyžaduje striktne hydrogeologický prieskum, ktorý nám vlastne ukáže, alebo môže spraviť to, čo sa nám už stalo viackrát, že dotyčný si vykopal studňu a tým pádom, že narazil na nejakú tektonickú alebo vlastne poruchu, stiahol aj tým ostatným ľuďom okolo seba do vodu, ktorá vlastne nejakými prasklinami vlastne pretiekla do týchto banských diel a celé okolie mohlo sa stať, že prišli o vodu. Dostali bez vody. A na tých kopaniciach, na tých dvomkách, to je obecný vodovod, to je váš, alebo ste to predali teda? Zatiaľ sme nepredali, je to obecný vodovod. Kedysi niektorí ešte, keď boli kopanice viac menej samostatné, sa budoval ten pôvodný, absolútne starý vodovod, ktorý fungoval až na jednej studni, ktorá bola nepostačujúca. Následne zhruba v roku 2000 3 alebo 4 sa vybudovali ďalšie 4 studne, ktoré do času postačovali, ale pretože ani toto nebolo postačujúce, využili sme zo štôlne zdroj smerom z Kopanic do Banskej Hodrušie, smerom do Kohutova. Vedie, a tam je ten zdroj a ten sme vlastne zachytili a následne prečerpávame do jestujúceho vodojemu, na ktorý sa nachádza na kopaniciach. Z dola, z Banskej Hodruši sa to prečerpáva? Nie, prečerpá. Z Banskej Hodruši je to zhruba 200-300 metrov smer do Banskej. Aha, čiže v polovici kopca? Ani v polovici, je to z jednej tretine, takže nie je to veľké až také prevýšenie, ale vlastne tento zdroj zásobuje celé kopanice časť dvomky vodou. A je ten zdroj výdatný, alebo teda zatiaľ, nie sú? Zatiaľ máme informácie také, že nie je problém. Vlastne sa nám to odzrkadluje aj v tom, že nebolo potrebné zatiaľ vôbec dovážať do tejto lokality vodou.